Pracujem na metodicko-pedagogickom centre v Prešove na oddelení ROCEPO, ktoré je zamerané na výchovu a vzdelávanie žiakov z marginalizovaných rómskych komunít. Našou cieľovou skupinou však nie sú žiaci, ale učitelia, ktorí vzdelávajú práve týchto žiakov. Je nás tam 5 kolegov, ktorí tvoríme vzdelávacie programy, realizujeme tieto vzdelávacie programy, píšeme publikácie, robíme rôzne prieskumy, výskumy zamerané práve na postavenie žiaka z MRK. Na metodickom centre pracujem, toto bude 12. rok, alebo ťahám 12. rok. Začínala som stále na tej istej pozícii ako učiteľ kontinuálneho vzdelávania, momentálne to je učiteľ profesijného rozvoja. A ako som sa k tejto práci dostala? Ja som vyštudovala gymnázium Humenom a následne na to sa robili dodatočné skúšky na vysokú školu pedagogickú v Nitre, na katedru rómskej kultúry a bola som prijatá najprv na diaľkové štúdium, učiteľstvo pre 1. stupeň a následne na to som pol roka chodila diaľkovo, bývala som tam na priváte. A zároveň som chodila s dennými študentmi stále na denné prednášky a v sobotu potom s diaľkármi. Po pol roku, alebo po prvom semestri som sa rozhodla, že chcem byť už iba denný študent a tak som sa stala dennou študentkou. Študovala som učiteľstvo pre 1. stupeň so zameraním na rómske komunity alebo spoločenstvo, že aj neviem presne, ako sa to vtedy volalo. Boli sme v skupine ja som bola vtedy druháčka, pred nami boli ešte prváci, kde boli také mená ako je Stanucina alebo Rastio Pivoň, Ingrid Zubková, Silvia Rigová. To boli tí študenti pred nami a potom som bola ja ako druháčky a po vyštudovaní vtedy boli ešte odbory školstva, tak Humenom ma priradili na jednu základnú školu, ktorá bola v tom čase najnovšou základnou školou v meste Humene, kde som pracovala 10 rokov. Po 10 rokov sa prepúšťalo jednoducho a bola som jedna z tých 3, ktorá musela odísť. Potom som 2 roky pracovala ako asistentka učiteľa na inej základnej škole v meste. Musím povedať, že toto bola, hádam, asi najkrajšia práca. Bolo to také intenzívnejšie, to, čo sa hovorí, že individuálny prístup, tam som vlastne až tedy pochopila, čo to znamená individuálny prístup k žiakovi. A potom som si urobila špeciálnu pedagogiku a robila som na špeciálnej základnej škole v Humenom. A toto bola asi tá najhoršia práca, pretože tam som prvýkrát pocítila, že ten žiak ak pre to vedenie ten žiak nie je dôležitý, tak potom sa stáva len nástrojom získavania financií. A ten učiteľ v tej škole bol viac menej iba dozor. To bola najhoršia moja prax pedagogická. No a potom som sa dozvedela, že v Prešove sa uvoľnilo miesto na metodicko-pedagogickom centre, kde som bola na pohovor a vtedajší pán riaditeľ Ivan Pavlov ma prijal. Takže 36. som mala výpoveď na špeciálnej základnej škole a k 1.7.2008 som začala robiť na metodicko-pedagogickom centre. Najprv musím povedať, že táto práca na metodickom centre je prácou, ktorá posúva alebo dáva možnosť jedincovi posúvať sa vpred. Možno to znie ako nejaká fráza, ale ja som zažila vedenie, kde ten vedúci pedagogický zamestnanec motivoval toho svojho zamestnanca k seba rozvoju. Nikdy sme nezažili kritiku, ale zároveň sme pociťovali, že sa musíme vnútorne zlepšovať. Možno to zle opisujem, možno to neviem tak dobre opísať, ale je to niečo, čo nás vtedy v tej dobe, keď ja som nastúpila, nútilo na sebe pracovať a dokazovať, nie že sebe, ale hlavne tomu riaditeľovi, že neprijal si ma len tak. Neprijal si ma len tak. A
A to bolo veľmi dôležité v tom období pre mňa aj. A to ma vlastne naučilo aj všetkých, myslím si, mojich kolegov okolo toho ROCEPa, pracovať na sebe a zlepšovať sa a robiť veci tak, aby boli čo najkvalitnejšie. Nepatrím k ľuďom, ktorí sú dvakrát nejako milí. Skôr ma považujú za človeka, ktorý je viac konfliktný. Som ten, keď sa robia nejaké skupiny, tak som ten agento provokatéro. Ale tak rešpektujú ma nejako, držia ma tam. Pracujú so mnou. Takže takto som ja začínala. V Nitre, v katedre. Ešte by som sa možno vrátila k tej Nitre, lebo to bolo pre mňa dosť významné, tá Nitra. Vtedy tú Nitru zakladal, alebo jej vedúcim katedry bol pán Karol Seman. Toto meno sa momentálne už dnes veľmi, veľmi málo nejako prezentuje, ale to bol človek, ktorý dal strašne veľa vtedajším študentom z radu Rómov šancu, aby tú vysokú školu mali. Čo tým myslím, že im dal šancu, je to, že keď bežne sa stávalo, že tam boli študenti, ktorí nemali financie na to, aby mohli byť na internáte. Takže ich nejako aj takto podporoval. Myslím si, že dnes už to je veľmi, veľmi vzácne. On chcel, aby tá generácia ďalšia vyrástla. No takže tak. Asi takto. A tam som vlastne pochopila, čo to znamená byť Rómom. Lebo tam nám vlastne dali základy z dejín Rómov, z jazyka a svojím spôsobom to poznanie vlastného ja, mňa, dievča z dediny, ktoré vyrastalo v dedine, kde sa rómsky jazyk vlastne generačne nepoužíval a kde tie nejaké zvyky a tradície už boli tak asimilované ako v rámci majority, že to poznanie rómskeho toho ja a jazyka možno by som bola dnes úplne iným človekom, keby som nebola v tej Nitre. To seba spoznávanie toho rómskeho pre mňa bolo veľmi dôležité v tom období. Ale to si uvedomujem až teraz. Vtedy som si to neuvedomovala. V tej Nitre to bolo trošku také zvláštne, pretože ten prvý rok, keď som tam nastúpila, tak vlastne sme sa spoznávali, viac sme chodili po meste a potom zase nastalo obdobie, kedy prišli do mody skinheadi a zo pár ľudí, mojich spolužiakov, napadli. Takže sme sa viac museli zdržiavať, že internát, škola. Po meste sme už nechodievali. A to bolo vlastne vtedy to obdobie, kedy sme sa navzájom aj viac poznávali s tými mojimi spolužiakmi, ale aj človek ako keby, nechcem povedať, že dozrel v nejakých oblastiach, ale určite aj dozrel v tom, že keď nás začali napadať skíni, tak tam bol dosť veľký strach. Je to možno aj prirodzené, že ten strach bol, ale málo kto sa z nás chcel nejako popasovať s tými skínmi vonku na verejnosti. Skôr sme sa o tom rozprávali a debatili na tom internáte. A tie vzťahy medzi nami sa študentmi tak upevnili, že dodnes sme vlastne s nimi navzájom v kontakte, dodnes sa stretávame s niektorými, píšeme si a sme radi, keď sa vidíme. A možno by som ešte spomenula taký jeden fakt. Pamätám si na obdobie, keď skini došli až do takého obdobia, že začali obiehať okolo internátu. Dovtedy sa nie veľmi nejako chceli k tomu internátu priblížiť, skôr sa stretávali v iných častiach, pri parku, v galérii a k tomu internátu sa veľmi nepribližovali. A vtedy to bolo také obdobie, že došli až k internátu. Na ten pocit strachu si veľmi dobre pamätám. To bolo niečo, neviete, čo máte robiť vnútorne. Neviete, mám vôbec nejako reagovať? Mám vôbec niekam ísť? Mám ísť na tú prednášku, pretože my sme bývali pod Zoborom a prednášky boli úplne inde. Mám ísť vôbec na ten seminár?
Ale paradoxne, akorát sme to minule s manželom rozoberali, on je spolužiak, že a napriek tomu sme každé ráno vstali a na tú prednášku sme išli. A napriek tomu sme si chceli dokázať, že aj takto dokážeme a tú školu ukončíme. Bolo tam aj viac faktorov, prečo sme to chceli ukončiť, keď už sme to začali. Ale myslím si, že aj skini nám k tomu nejako v úvodzovkách prispeli. Dokázať sami sebe, že to dokážeme. Kebyže do tej Nitry nejdem a nerobia sa vtedy tie dodatočné skúšky na učiteľstvo pre prvý stupeň, tak ja som sa predtým hneď po vysokej škole hlásila na medicínu. Myslím si, že by som ostala rok doma a na tú medicínu by som sa pokúšala ísť opäť. A nikdy v živote, ak by som bola tou lekárkou, by som nepochopila, čo to znamená byť naozaj, alebo cítiť s tými Rómami. Lebo žiaľ Bohu, je zlé, ak sa v tej rodine to rómstvo nejako nepodporuje. To je jedno, či to už je cez jazyk, alebo je to... Ale aj ten jazyk má, myslím si, neskutočne veľkú moc v tom, aby sa nejako to vnútro toho, že som Róm, posilňovalo. A samozrejme, a to si myslím, že sa dnes už trošku viac dáva do popredia, je poznanie toho, kto si. Či sú to už samotné dejiny, či sú to nejaké osobnosti svetové, či sú to len nejaké súvislosti, prečo sa takto správam, prečo ja takto reagujem, prečo ten žiak reaguje z rómskej komunity úplne ináč ako žiak, ktorý vyrastá v intaktnej rodine. To sú také súvislosti, že som rada, že som to študovala a ešte radšej som, že práve na tejto pozícii, ktorú teraz práve ja robím ako učiteľ profesijného rozvoja, tieto informácie z dejín ja môžem predávať učiteľom, aby pochopili, prečo sa žiak, s ktorým on pracuje, takto a takto správa. Veľmi veľa učiteľov, ak by poznalo tieto súvislosti, tak by možno aj ináč reagovalo na toho žiaka. A ináč by ho chápalo a možno aj ináč by aj pristupovalo a ten žiak by dosahoval oveľa vyššie výsledky a lepšie výsledky v tej škole. Si myslím. Teda. Nemám to potvrdené, ale si myslím. Ešte možno by som sa vrátila k tomu, že nedávno som robila rozhovor s 2 ľuďmi u nás v Brekove. Práve jedna z tých tém, ktorej som sa s nimi rozprávala, bolo aj téma, ako pociťujú to, že sú Rómovia. Ako sú na to hrdí, alebo čo pociťujú pri tom, že keď sa im povie, že si Róm. Tie odpovede tých 3 teda respondentov sa viac menej zhodovali v tom, že vôbec nepociťujú deficit nevyužitia rómskeho jazyka vo svojom okolí. Berú to tak ako samozrejmosť, že pre nich využitie rómskeho jazyka, používanie rómskeho jazyka sa stáva niečím, čo ich degraduje nižšie. Čiže ak oni generačne nejako žijú s tým, že takto je to dobré, tak takto to potom prenášajú aj na svoje ďalšie potomstvo a šťastí vôbec nechápu, o čo sú ochudobňované. To je, myslím, veľmi, veľmi zlé. V 72. roku môj otco ukončil vysokú školu stavebnú, pozemné stavby, odbor pozemné stavby a mama má základné vzdelanie. Z otcovej strany, keď si to tak zoberiem, tak jeho otco pochádza z rodiny hudobníkov a jeho mama, otcova, zase z rodiny kováčov. To boli statusy v tej obci, ktoré aj v rámci majority boli dosť potrebné, lebo pradedo bol jediný kováč v obci. A široko ďaleko bol jediný kováč. To znamená, že tá majorita ho potrebovala, tak mala iný status v tej komunite aj v samotnej majorite. Čo sa týka zase po tej druhej stránke, muzikanti, tak tí hrávali vlastne všetky oslavy. A podielali sa na tom chode tej obce z tej druhej strany, z tej nejakej zábavnej. A mama tá zase pochádza z rodiny, ktorá
ktorá síce neboli ani kováči, aj keď bol pradedo, lebo oni boli nevlastní bratranci, mama s otcom sú, s sesternicou, takže to bolo tak poprelínané, ale keď si to tak zoberiem, tak moja babka po otcovej strane nutila svoje deti, všetci majú maturitu, otco má vysokú školu. A to bolo v tých 60 70 rokoch, myslím si, dosť veľa. Pričom babka mala len 4 školy ľudové. Ale chápala, že keď sa chcú mať asi lepšie, tak musia ináč rozmýšľať a ináč žiť. Vyrastala som v rodine, kde bolo automatické, že kniha bola prirodzená súčasť. Sice nemôžem povedať, že by sa s nami nejako rodičia učili, tak ako teraz počúvam od svojich kolegov, že toto sa učia s deťmi a na takýto krúžok ich dávajú a takéto doučovanie. To sme my nemali. Ale keď sestra sa rozhodla, že bude chcieť hrať na klavír, tak moji rodičia robili všetko preto a na ten klavír ju 2-krát či 3-krát do týždňa do susedného mesta, do Strazského vozievali. Hej. Čiže tak. Ja si to teraz, keď si to tak spätne zoberiem, tak ja som sa narodila v Humennom a tam som bývala, neviem, možno do svojich 5 rokov. A potom sme postavili dom v Brekove a tam sme potom už vyrastali. Bolo normálnou súčasťou, že keď mama išla do práce, do obeda, tak po obede sme jej pomáhali. Ak naopak sme ju nezastihli, že išla na popoludňajšiu smenu, tak nám nechala lístok, ja neviem, vyvešať prádlo, dať sliepkam a také tie bežné veci a nikdy nás nenapadlo, že to nemáme robiť. Hej. Alebo že by sme to, ja neviem. No. Takže popri tom všetkom, ako sme boli vedení k tomu, že škola je dôležitá, tak sme museli robiť všetko. Sestra mala na starosti stále každé ráno ustelanie, ja som mala zase upratanie riad. Tak nejako to teda. Ja som z 3 sestier. Ja som najstaršia, potom mám sestru Janu, ktorá vyštudovala v Banskej Bystrici sociálnu prácu a 20 rokov pracuje na úrade práce sociálnych vecí a rodiny v Humennom. Najprv robila na kuratele a teraz robí asi hmotné dávky, sa to volá. A najmladšia sestra, Agata, je odo mňa mladšia o 8 rokov, tak tá vlastne v 15 odišla na konzervatórium do Košic a neskôr vlastne študovala odbor klavír v Čechách. Brekov je takou, alebo bola takou zvláštnou obcou, kde sa tradovalo, že tam žijú lepší Rómovia. Ja už dnes viem, že to neboli lepší Rómovia. Len v ponímaní tej majority sme si mysleli, alebo v tom období sme si mysleli, že sme lepší, lebo neovládame rómsky jazyk a nespievame rómske piesne po uliciach. Nemôžem povedať, že by nás nejaká majorita v tom období odsudzovala, alebo že by som sa cítila v spoločnosti majority zle. To nemôžem povedať. Naozaj mojich spolužiaci, bežne sme sa navštevovali, hrávali sme sa na ulici, hrávali sme sa u nich doma, u nás doma. Takisto ako som sa hrávala aj so svojimi kamarátmi, bratrancami, sesternicami, aj z radu Rómov. Možno prvýkrát, kedy som pocítila taký tlak, že niečo nie je dobré, bolo, keď áno, vtedy to bolo prvýkrát, keď sme prišli z Nitry do Humenného na Veľkú noc, ja so svojím tedajším ešte len partnerom a sestra so svojím, dnes sú to naši manželia. A išli sme Humennom na jednu diskotéku na aute a tam nás nepustili. A ten dôvod bol, lebo sme Rómovia. Neviem, prečo sme to vtedy neriešili nejako že agresívnejšie. My sme sa len pýtali, že chceme vidieť majiteľa, ten nám nebol dopriatý, tak sme sa otočili a išli sme preč. Možno sme to vtedy mali riešiť nejako. Možno.
Možno sme to mali riešiť. Nejako. Ale nie, nepociťovala som, keď som vyrastala ako dieťa, nepociťovala som nejaké rozdiely, že si iná, alebo že si Rómka. Nie. Nespomínam si na to. Alebo žijem 26. rok s manželom, ktorý je takisto Róm, má takisto vysokú školu a jeho súrodenci majú vysokú školu. Možno by som mohla ešte aj povedať, že aj moje sestry majú vysokú a ich manželia majú vysoké školy. A nejako, keď sme začínali spolu vtedy žiť, to bolo 2 roky sme bývali u našich, to sme mali syna Mirka a potom sme sa presťahovali do bytu v Humennom, pretože manžel mal hneď po vysokej škole, možno sme mali šťastie. A možno to nebolo šťastie, ale hneď po vysokej škole sme obaja mali prácu v Humennom. Ja som nastúpila ako učiteľka 1-4 a Miro zase nastúpil do práce vo Výhorláckom múzeu v Humennom. Tam bolo oddelenie rómskej kultúry, tam pracovali 2 a jedným bol on. A bývali sme v bytovke, tam sa nám narodila potom dcera Laura, takže mám 2 deti, Mirka a Lauru. A neskôr sme sa potom, od roku myslím 2008, sme sa presťahovali a bývame v rodinnom dome v Humennom. Syn Mirko teraz vyštudoval 8-ročné gymnázium v Humennom a neskôr odišiel do Ostravy študovať geoinformatiku. V súčasnej dobe má 26 rokov, bude mať 26 rokov a v súčasnej dobe sa pracuje pre jednu nadnárodnú firmu ako IT systémoch. Ajťakom je a budem babka. A budem babka 18. apríla 2020. Ak všetko bude v poriadku, tak budem babkou. To sa veľmi teším. A Laura, tá zase vyštudovala takisto 8-ročné gymnázium a teraz je v 1. ročníku na farmácii. Boríme sa s prvými skúškami, s prvými zápočtami. A tak dúfam, že to ona dokončí. No. Uvidíme. Ono je to vidieť už na tom Brekove, že keď do toho 89. roku tí rodičia, starí rodičia tlačili tie deti, že tá škola je jednou z dôležitých súčastí ich života. V súčasnej dobe si nemyslím, že to už v tom Brekove je. A veľmi, veľmi ma to mrzí, pretože sa tam, ja nechcem povedať, že sa tam dostali rodiny, ktoré ináč rozmýšľajú, že tie nevesty a tí pristáši sú už kdesi inde myslením. Ale áno. Možno na to má vplyv to, že sú z iných dedín prišli a nie sú tými staršími ukočírované na tú nôtu tej dediny alebo tej komunity v Brekove. A možno to má ten vplyv aj to, že dlhodobo tam boli ľudia nezamestnaní. A aj keď teraz sú zamestnaní, tak je to také, nie je to trvalý pomer, alebo jak by som to nazvala, je to stále krátkodobé. A ak tí chlapi aj pracujú, tak pracujú kdesi vonku, že tá manželka je na tie deti sama. Možno toto všetko má nejako vplyv na to, že v súčasnej dobe ten rodič, a nie je to len v Brekove paradoxne, je to vo viacerých lokalitách, kde ten rodič tomu vzdelaniu, pozor, bavíme sa o marginalizovaných komunitách, nebavíme sa o tých, ktorí sú asimilovaní alebo integrovaní. Kde ten rodič... A myslím si ešte ďalšia vec je, asi je veľmi ťažko vymaniť sa niekomu, kto je dlhogeneračne v tom cykle tej chudoby, vymaniť sa z toho vonku. Potrebuje neskutočne veľa vonkajších mechanizmov, podporných vonkajších mechanizmov na to, aby sa z tej chudoby dostal hoci len jeden jedinec von. Veľký vplyv na to môže mať práve pedagóg, ale môže to byť hocikto. Môže to byť hocikto zvonku.
Ale myslím si, že aj ten pedagóg má veľký vplyv na to. Ja keď som robila práve jak dobrovoľník na tej komunite u nás Humenom, tak na jednej strane ich aj chápem, že ten vplyv tej chudoby a tej beznádeje a tej ničoty, ktorá tam okolo vládne, má vplyv na to, že ten človek v tom myslení ako keby sa proste upadá v tom myslení a nevidí ako keby nádej, že môže nastať lepšie. Ja len uvediem jeden príklad. Ak dieťa príde a poviem, prečo si nebola v škole? A ono mi povie, teta, dnes boli dávky a my máme len jednu vetrovku a jedné čižmy. A je zima. Tak potom si kladiete otázku, čo má naozaj pre tú rodinu väčší zmysel? Ísť 2,5 kilometre na poštu a vybrať tie dávky, alebo poslať to svoje dieťa do tej školy. A potom sa vám veľmi ťažko rozhoduje. Čiže preto hovorím, že je veľmi dôležité mať aj tie vonkajšie mechanizmy okolo tej komunity, ktoré im pomôžu. Ale to je dennodenná práca. To není, že ja prídem teraz a rozdám šaty, alebo že prídem teraz a rozdám jedlo, alebo ja neviem, že to je jednorázové. To je sústavná dennodenná práca, nie že s komunitou, s jedincom. To je ešte viac. So samotným jedincom. Podpora, že keď on má pocit, že zlyháva, keď si neverí, alebo ak nedodrží niečo, čo vám sľúbil, dodať mu opäť nádej, poďme, skúsime to a ideme ďalej. Vôbec to nie je jednoduché a neviem si, koľko rokov mu bude musieť zase prejsť, keď 30 rokov sme proste túto tému od 89. a od roku 45, ani nehovorím, koľko sa tam narobilo zla. Hej. Proste zanedbané celé. A stále sa to bude prehlbovať, ak sa to nebude riešiť. Lebo je ľahko rozprávať s Rómom, ktorý je integrovaný, ktorý je asimilovaný, ktorý proste chce, ktorý má vnútornú motiváciu, ktorý je vonkajšími podnetmi k tomu, že proste máš na to. A je iné asi pracovať s niekým, kto nemá podporu a aj vnútorne je presvedčený, že to nedá. To je to asi najhoršie, keď on vnútorne je presvedčený, že na to nemá. Túto prácu s komunitou môže robiť ktokoľvek, ale musí vedieť ako. A musí chcieť. Samozrejme, že tým nechcem povedať, že všetci Rómovia, ktorí vyštudovali, by teraz nemali pracovať s rómskou komunitou. Opäť je to o tom, že kto chce, je vnútorne presvedčený, tak nech pomáha a nech robí v akejkoľvek forme. To je jedno. Čo mňa však ale oveľa viac mrzí, je samotný postoj niektorých Rómov, ktorí sa tvária, že tejto komunite pomáhajú a myslím si, že jej viac škodia. Myslím si, že veľa tých Rómov, ktorí sú integrovaní, ale ktorí sú už inde myslením, nemá potrebu sa verejne vyjadrovať k nejakým veciam okolo Rómov. A možno aj má, ale tá hrstka tých Rómov, ktorí sú kričiaci, ich tak prehluší, že radšej sa oni utiahnu a nevyjadrujú. Možno je to tiež zlé. Každý z nás hovorí, že systém na Slovensku je zle nastavený. Ale ak trošku poznáme a prepájame, tak zistíme, že systém ani tak není zle nastavený. Len ľudia, ktorí pracujú v tých jednotlivých zložkách a odvetiach, nerobia to, čo majú robiť. To znamená, že ak by ten lekár, ja sa vrátim k školstvu, ak by, lebo škola nemôže byť samostatný subjekt. Škola je niečo, čo má kooperovať s ostatnými odvetiami dookola. A ak tá škola má problém, že ten žiak nepríde do školy, tak máme predsa napríklad teréňakov.
Hej? Ak by teréňak spolupracoval a nejako to dieťa do školy by prišlo, tak by bolo. Ak by lekár nedal spätne pečiatku aj 2-3 mesiace dozadu, tak by ten rodič nebol naučený na to, že môžem prísť kedykoľvek a tú pečiatku dostanem. To je jedno, či za poplatok, či bez. Čiže ak by každý robil to, čo má robiť a robil to poctivo, tak ten systém je dobrý. Ak by pani na úrade práce, ktorá robí na kuratele, alebo aj taký prípad sme mali, že sme ich poprosili, poďte nám pomôcť pri spolupráci dochádzky žiakov na strednej škole, lebo tam nemáme dopad. Tam nemáme toho žiaka ako podchytiť, lebo on už ukončil povinnú školskú dochádzku a chceme, aby dokončil aspoň učňovku. Tak nám pani z kurately povedala, nemiešajte sa mi do mojej práce. A my sme len chceli, aby nejako sa to vyriešilo. Nechceli sme žiadne represie vo vzťahu k rodine. Pred župnými voľbami som sedela v jednej reštaurácii u nás v Humennom a vonku som sedela na terase a ovečeriala som. A už som si len tak sedela a dojedala, keď zrazu zastal vlak a vystúpil len jeden človek v zelenom tričku. Len jeden príslušník tejto strany. Ja som nič nerobila. Len som sedela a dojedala som. A ten pán v zelenom tričku len prechádzal. A ja, takmer 50-ročná, som mala pocit strachu a prijala som si byť neviditeľnou. Ten pán ani nič nepovedal, len prechádzal. Ale ja som si tu na v hlave kladla otázku. Koľký z nich tu na dookola by sa ma zastali? Čo by som urobila, ak by on začal útočiť? A ja som si naozaj prijala byť neviditeľnou. Čiže postaviť sa z očí v oči príslušníkovi, a keď ich je, nedaj Bože, ešte, ja neviem, nech ich je len 5, je asi ťažké pre každého. To je jedno, z ktorej vrstvy je. Ale myslím si, že základ je v tom, nebáť sa, alebo ak sú už nejaké prejavy, to je jedno. A začína to určite od vrchu. Nezačína to tam dole. Začína to od vrcholovej politiky. Keď ja vidím, že pani prezidentka sa nás zastala, ja vnútorne mám oveľa väčšiu istotu, že v tomto štáte bude dobre. Keď ja vidím, že táto a táto strana ide a bojuje proti LSNS a je ich stále viac a viac, mám nádej a ja sa viac dokážem otvoriť a dokážem sa viac nejako prejaviť, že sa mi to nepáči. Ako keď som len sám. Takže tak. Bola som v Rychnave, keď bolo LSNS a stála tam tá druhá strana, neviem, či ju môžem menovať. Proste boli tam aj Rómovia. A vtedy som prvýkrát pocítila, čo to je sila davu. Čo to znamená, keď sa väčšina postaví a ide a je s vašou myšlienkou, s tým, čo aj vy stotožnený a nejako ukáže svoju silu. Veľakrát je nám ako dávané tak do popredia, že učte Rómov ich vlastné dejiny. Áno, súhlasím s tým. Poznať svoje vlastné dejiny je základ. Myslím si ale, že je oveľa dôležitejšie učiť o nás majoritu. Aby poznali, kto sme, čo sme a čo za nami je, že sme sa tu len tak nevyskytli. Že nie sme len tí paraziti, že čo si je za nami aj vidieť a niečo sme aj dokázali aj v tejto krajine. My sme robili minulý rok výlet do Osvienčimu, kde sme paradoxne zobrali decka, dospelí, ako z majority, tak aj z minority. A pomiešali sme to schválne, aby ten náš výlet bol zameraný naozaj na rómsky holokaust. Tá sprievodkyňa bola úžasná v tom, že nehovorila nám o židovskom viac, ale hovorila nám naozaj o rómskom holokauste. A veľmi dlho sme sa zdržali práve v bloku B13. A keď sme odchádzali,
ja som bola veľmi milo prekvapená, keď tá majorita povedala, že toto keby ste nám hovorili. O tom, keby sme my vedeli. Bo toto my nevieme. To nepoznanie kultúr navzájom má veľký dopad na to, ako sa niektorí na nás pozerajú. Ja nehovorím, že všetci, hej? Ale ako sa niektorí na nás pozerajú. A svoju dávku toho, prečo o nás tak málo viete, samozrejme sú učebné osnovy, ktoré nie sú nastavené na to, aby sa tam preberali nejaké dejiny alebo niečo vo vzťahu hlbšie, ak ten učiteľ naozaj nie je vnútorne zainteresovaný a chce to. A druhá vec sú médiá, ktoré majú dosť veľký podiel na tom, ako sa na nás tá majorita pozerá. Čo sa týka osídľovania Rómov v Brekove, keby sme tak začali, tak to, čo som ja zistila v rámci svojho vlastného nejakého vnútorného zisťovania je, že Rómovia prišli do Brekova začiatkom 20. storočia a to prišli z nedalekej obce z Mysliny a prišli práve na pozvanie, že pozvali môjho prapradetka, ktorý bol kováčom. Nevyrábal žiadne nejaké úžitkové, vyrábal viac menej iba, či umelecké, ale vyrábal iba úžitkové. Či to boli klince, či to boli podkovy, motiky, sekery sa brúsili a tak ďalej. A následne po ňom to prevzal ten pradedo Štefan, ktorý mal takú za domom mal takú šmikňu, taký veľký mech. Ja už si to veľmi nepamätám, iba tak veľmi útržkovito, ako ten mech sa rozdúchával, aby ohne boli a tak ďalej. A následne po ňom to však už neprevzal nikto. Čo bola veľká škoda. Potom už jeho synovia išli viac menej robiť do výroby a samotnú to remeslo ako také zaniklo. A mech, kovadlina a všetky tie náradia okolo sa potom predalo múzeu v Humennom, kde je vystavené. Keď pôjdete do Skanzému Humennom, tak vlastne tam tá šmikňa je. Alebo náčrt tej šmikne, čo tam je. Brekov je taký zvláštny, pretože okrem kováctva tam v minulosti boli košikári. A to si pamätám už aj ja. Že sa chodilo takto z jary na prútie okolo Laborca. Následne sa to prútie vyvarilo, vysušilo a následne sa z toho robili košiky. V Brekove to pokročilo už až tak, že sa nevyrábali len košiky a opálky, ale tí majstri začali vyrábať už aj užitkový nábytok, ako sú stoličky, stoly, kreslá a také veci. Žiaľ Bohu, ani toto sa neuchovalo v Brekove a po nich to už naozaj nikto neprebral. A pritom ešte v takých 80. 90. rokoch to bolo, ale potom to už nikto neprevzal. Ešte na začiatku, hneď po vojne, čo bolo také zvláštne, sa u nás v Brekove pálila tehla. Pálená tehla. A to sa robili celé rodiny. A robili to systému, že tá ilovitá zem sa miešala s vodou, dávala sa do takej formy, to sa potom vytlačalo, vysušilo, vypálilo a tí Rómovia, ktorí to pamätajú, hovoria, že mala taký cvengavý, keď sa buchli dve tehly o seba, že taký cvengavý tón vydávala. Ona bola rozmerovo menšia, ľahšia a tým pádom aj lacnejšia, preto išla viac na odbyt. A potom boli muzikanti. Muzikanti boli takí, že môj oco hrával od 11 rokov. Môj oco chodil a s kapelou chodil hrávať od 11 rokov na harmoniku. No, to bolo také, on keď o tom rozpráva, tak hovorí, že soboty, nedele hrával a pondelok išiel do školy. No, samozrejme, že všetky peniaze sa odvádzali rodine a robilo sa to preto, aby tá rodina mala. 90. roky boli vlastne roky zázračné, keď sa to tak zobere. A my sme ich prešvihli. Začalo sa budovať strašne veľa vecí. Založilo sa divadlo, založila sa katedra, zakladali sa strany a medzi iným sa založilo aj oddelenie rómskej kultúry pri Výhorláckom múzeu v Humennom. A
veľký podiel na jeho založení má práve môj otco, ktorý založil to oddelenie cez Ministerstvo kultúry.